Som vypil, hej, dvakrát za sebou som vypil, no. Čaute, ach, u vás prší, hej, u nás prší, ale prší, ale len chvíľočku pršalo, nedlho. Len tak asi chvíľku. Takých 10 minút možno popršalo trošku a už ne. V koľkatých rokoch si začal piť kávu? Ja mám 15 a už pijem lul. Ty máš 15 lul a už piješ lul kávu, lul. Hej, ja som začal piť, keď som mal asi 17 a kvôli tomu, že som, alebo 18 a to kvôli tomu, že som streamoval asi 6 hodín denne, takže som asi pracoval, vieš. Možno kvôli tomu som začal piť, nejak tak podobne. Regenerácia completed, lolmen, som rád. Kedy hráte s týmom? Teraz v piatok, sobotu, nedelu nehráme, lebo ja dneska idem preč večer. A ešte aj Uno není doma, takže aj Uno a ja som preč, zajtra idem zase ja preč. V nedelu môžeme hrať, v nedelu je deň proste, kedy máme voľno, ale zase uvidíme, že čo abo co. A nejaký turnaj, keď sa pýtaš, tak jedine nejaká lanka, keď teraz bude nejaký PGV alebo dačo v Trnave, o mesiac by mala byť. Pardon, ja z tej kávy, no a ešte idem si po jedlo, takže ako, ale ideme hrať. Som zvedavý, že čo mi, ja nie som nejaký teraz hladný, ani dám si to asi vysušiť do chladničke. City. To je dobrý bomb. Wow! 3 headshoty, bitches! Pekne. Erdo. Good shots. Thank you, Zorn. And you are in the funeral church or what? What? I don't understand. Are you in the church? I don't mean... what mean church? Sorry. Church. Take me to church. You know this song? Ty jak ma vysvětšuje kostol? Kostol. You know what is Satan? No. No you... Ale jak mám povedať opak Satana? Ne, nič no. Asi mu nevysvetlím. You are chopping a front of God. Ty kokos, no bude to ťažké slovo, bude to ťažké. Pre buzerantov pesnička? Preto si si včera pustil, čo? Berem akáčko, idem dávať one tapy, dneska budem dať hrozné hlavy. Wow! Slavo, poďme B, go to B, long B. Skurti. Kde sa skurti, vám pušim skurti. Ja neviem, čo je skurti. Skurti.